šťastie. Ono sa to tak pekne povie, že želáme vám veľa šťastia, ale viete, čo to je šťastie v manželstve? To je také uvedomenie si, že vy ste našli svoje miesto na tejto zemi. Že ste našli Simonka Juraja, Juraj Simonku a nie je nič krajšie, ako keď si človek vybuduje domov s tými, ktorých má rád. A to vám chcem prijať, aby ste si zapamätali, že manželstvo, tá sviatosť, to ste vy dvaja. Aj keď budete 10 rokov spolu a dajte si tú otázku, tak si šťastná so mnou, čo môžeme urobiť inak, čím žiješ, čím žije tvoje srdce. Je to naozaj taká krásna cesta toho manželstva. Ja, Juraj, beriem si teba, Simona, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom, že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Títo dvaja, mladí krásni ľudia, si už toho spolu veľa prežili. Aj napriek tomu, alebo aj vďaka tomu, sa dnes rozhodli, že životom budú naďalej kráčať ako pán a pani Hardoňovci. A ak by som si mohla vybrať niečo, vďaka čomu si myslím, že ich vzťah ostal aj po rokoch naďalej taký výnimočný, je to, že oni dvaja sú v prvom rade skutočne dobrými priateľmi. A to nie len pre mňa, ale aj pre mnohých z nás. Verím, Simonka, že z priezviska Lašová pozdvihneš priezvisko Hardoňová na úplne inú úroveň. Želám vám preto, aby ste nachádzali bezpečný prístav jeden druhému v náručí. Aby ste nachádzali radosti v malých veciach. Vo farbách sveta pri cestovaní, ktoré tak milujete, ale aj vo vôni dobre upraženej kávy a najmä v tom, že tú kávu si vychutnáte bok po boku vo svojom domove.